Všetko, že som nebol spoľahlivý, ale v hlave mi to akože myslelo, tak môj rozum bol pre súdruhov dobrý, tak som viedol často papierničku, kúrenie som tam akože stavby vedúci prevádzal z Budmeric. No a tam som mal nepríjemnosti, že tam sa smeli kúpať len súdruhovia, boli tam mramorové bazény a koberce okolo bazénov. A tým my sme tam akože pracovníci nemali prístup do tých bazénov ani do terénu, do budovy. Tam som mal prístup len ako ja. No a tým pádom raz došlo tomu jednému zváračovi, mladý človek, to bol 24 rokov, mal od tých plynov zle. Tak akurát som tam bol pri nich, tak som hovoril, chlapci, namočte Janka do vody, on sa preberie. No ale chlapec sa prebral, lenže asi za 20 minút došiel pán, že som predvolaný súdruhom Kočišom. No tak som prišiel do budovy a vtedy tam to vedúci do strediska bol akože súdruh Kočiš, tak dal mi akože dohováral mi, že ja si to dovolujem, že pracovníci, že tam že sa vo vode kúpal, že môže ten bazén nakaziť. No a som mňa to tak vybuchlo z jedu, že som povedal, viete čo, súdruh vedúci, ja tam vidím iné osoby, o ktorých by sa ten chlapec viac menej mohol nakaziť. No a on to nahlásil na podnik, ako že som povedal, že komunistické kurvy, že toto, tak som okamžite dostal akože, aby som si hľadal miesto. No, ale túto stavbu vlastne investoval Termostav Bratislava so sídlom Podunajské Biskupicia. No a tie peniaze som nemal pre tých pracovníkov toľko, koľko som potreboval, tak som išiel za riaditeľom. Hovorím, nedali mi peniaze, že je to, tam totiž už bol druhý riaditeľ, že oni to financovať nebudú, že to není ich stredisko rekreačné, tam mi peniaze nedal. No ale Jožko, chybu si spravil, ty si to, ja neverím, že si hen to povedal. Ja hovorím, vieš čo, nepovedal som to, to je lož. No ale bude lepšie, keď odídeš z podniku. No tak som sa dozvedel, že prijímajú, bolo jedno stredisko a viedol ho Ivan Čarnohorský. Tak som išiel za ním a som ho prosil, či by ma nezobral do zamestnania. Tak prvá otázka bola, že či som akože stránik, či som komunista. No a keď som mu povedal, že nie som, že práve preto, že mám prúser, tak jedným slovom, že ma nemôže prijať, tak som dopadol aj Ivana Čarnohorského. A potom ma to veľmi zabolelo, že oni vyštudovali, viem 100%. 100% to viem, že vyštudovali za židovské peniaze, lebo keď sme bagrovali v Devinskej Novej Vsi kábel cez
bývalú vápenku a to stredisko tam som sa dozvedel, že tam sídlil ten Žid Novák, ktorého mal aj údajne môj otec, ako potom mi povedal, že Nováka, potom som sa dovtípil, že sa jednalo o toho Nováka v Devinskej Novej Vsi. Takže skupina, môj otec plus, oni boli 4, čo ušli, čo to nesplnilo, za čo sme mali byť popravení, tak splnili to jedným slovom oni. Druhá nejaká skupina, lebo keď sme tam bagrovali, tak bola tam čerešňa v ceste a keď sa tá čerešňa vyvalila, tak boli tam strieborné mince, 50 korunáčky, 20 korunáčky, 10 korunáčky. Niektoré som si zobral aj na pamiatku, ako aj ostatní tí pracovníci, keď to padalo z toho bagra. No a vyvážalo sa to na Devinskú Kobylu. Tak som potom ešte dal zákaz chlapom. Nehovorte, že sme tu našli tieto veci, lebo ešte nás budú podozrievať, že sme tam našli aj nejaké šperky a vidíte, že možno, že už sa to vybagrovalo, že je to na Kobyle v tej priepasti. No tak chlapi potom boli ticho a ešte mesiac, keď napršalo, ešte tam boli tie strieborné mince, niektoré takých, to bolo pobalené také igelitových sáčko. No tak na to som si potom spomenul, že chuďak Žid, teda celá rodina, ktorých mal môj otec na príkaz Čarnogórského zobrať, nesplnil otec, ale splnili to druhý, nakoľko tá rodina sa nevrátila, keďže tie peniaze tam ešte, ten ich poklad, čo si zakopali, tam ešte bol 30 rokov po vojne. To bolo v 86. Alebo 5. roku sa tam bagrovalo. No tak to by som akože mal k tomu dodať, že žiadny Tiso nelikvidoval Židov, ale na starosti pre Slovensko to mal starý pán Čarnogórsky.